Polícia ťa zastavila a našla niečo, čo tam nemalo byť. Tak čo teraz? Budeš to popierať? Vyhovárať sa? Utečieš? Nie, nebudeš panikáriť a spomenieš si na toto. Polícia ťa predvedie na obvodné oddelenie policajného zboru. Tam spíšu zápisnicu, miesto, čas, okolnosti a dôvody zadržania a rovnopis posielajú hneď prokurátorovi. Hneď od začiatku máš právo zavolať si advokáta a radiť sa s ním bez toho, aby bol pritom niekto iný. Toto právo ti nikto nemôže vziať. Ak máš menej ako 18 rokov, platia pre vykonanie výsluchu prísnejšie pravidlá. Polícia musí čo najskôr privolať tvojho zákonného zástupcu, teda rodiča alebo opatrovníka. Ďalej obhajcu a kurátora z úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Bez nich ďalšie úkony jednoducho nemôžu pokračovať. Potom príde výsluch. A tu je možno najdôležitejšia vec, ktorú ti dnes poviem. Máš právo nevypovedať. Vôbec. Nič. Mlčíš. A toto mlčanie ti nemôže nejako uškodiť. Stres ťa môže príjmať povedať veci, ktoré si neskôr budeš vyčítať. Takže hlboký nádych. Ak treba, zavoláš si advokáta a mlčíš ako hrob. Ak nie je dôvodu na väzbu, po skončení všetkých úkonov ťa prepustia. V praxi to trvá 2 až 8 hodín. Zákon ale umožňuje zadržanie až na 48. Takže pre prípad, že by to bolo treba, je lepšie vedieť, čo ťa čaká. Poznaj svoje práva. A ak nevieš, som tu ja. Viac právnych tipov nájdeš na stránke rastamama.sk.